A viete, že Jan Pavol II, a to spôsobom mimoriadnym, je vybraný Pannou Máriou. A dovolte mi, aby som to povedal, lebo si to možno už počuli veľakrát. Ale keď každým razom opakujem niečo, čo som už povedal, je to ako keby som to hovoril prvýkrát. A čoraz viac to vchádza do môjho srdca. A to z rôznych strán. Rok 1884. Pamätáte si, pápež Lev XIII. Má tú víziu počas svätej omše, vchádza do extázy na niekoľko desiatok minút a nie je schopný sa vrátiť k životu, pretože vidí v extáze satana, ktorý sa postavil pred Boha a chválil sa, že môže zničiť svet a cirkev v priebehu 100 rokov. A pamätáte si slova Boha. Skús, či sa ti to podarí. Pápež Lev bol týmto tak otrasený, že hneď po svätej omši sa ponáhľal do zakristie a napísal exorcizmus k svätému Michalovi Archanielovi. Je to taký mocný exorcizmus. A poslednou časťou toho exorcizmu je tá modlitba, ktorú sa modlíme. Svätý Michal Archaniel bráni nás v boji a tak ďalej. A vo všetkých kostoloch na svete sa začalo modliť k svätému Michalovi Archanielovi. Volať ho, aby prišiel so svojimi anielmi a víťaziť nad satanom. A myslím teraz na to všetko, čo sa udialo v 20. storočí. Otrasné totalitárne systémy. Hrozná genocída. Keď milióny, milióny a milióny ľudí zomieralo strašnou smrťou. A myslím aj na rôzny výkvit náuk, rôznych učení, filozofií, rôzne druhy psychológie, ktoré spochybnili nadprirodzené Boha, ktoré zasiahli, a to bezprostredne, vieru v našich srdciach. A vytrhlo túto vieru z miliónov ľudí. A vtedy sa takto modne hovorilo, že môj pohľad na svet je vedecký. Ja neverím v Boha. A myslím teraz na Fatimu. A Panna Mária prichádza a vyberá si ako najpokornejšia tri najpokornejšie deti, aby spravila revolúciu. A to všetko ide do celého sveta a dávam si túto otázku. V roku 1929 Panna Mária prichádza k Lucii a hovorí, teraz je čas, aby Rusko mi bolo zasvetené. A toto zasvetenie nebolo. A až dodnes sa s tou otázkou zapodívajú špecialisti. Pretože Panna Mária prosila konkrétne o zasvetení mne Ruska. Aby Rusko, aby komunizmus nezaplavil tou bludnou náukou celú planétu. Ale nikdy žiaden z pápežov, hoci zasvecovali celý svet Panne Márii, nikdy nevyslovili po názve, že zasvecujú Rusko nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. A to predovšetkým z dôvodov politických a diplomatických. Jednoducho nechceli provokovať. A Panna Mária povoláva dvoch ľudí. A to v Krakove. Chápete? A to je tiež pekné. Malý Karol Vojtila, ktorý stráca svoju mamu v 6 rokoch, je zasvetený cez svojho otca Panne Márii, aby ona bola jeho mamou. A čoraz viac vzrastá jeho láska k nej. A to ovplyvnený Montfortom, potom vojna, práca v kameňolome. V rovnakom čase žije v Krakove úžasné dievča, reholná sestra, a to v tom istom čase. A nikdy sa nestretli. Sestra Faustína Kovalská, ktorú Boh povoláva, aby rozliala na svet obrovskú úctu k Božiemu milosrdenstvu.
Karol Vojtyla. Zmáha sa v ňom čoraz väčšie presvedčenie o tom, že jeho povolaním je kňazstvo. Je vysvetený za kňaza, potom za biskupa, stáva sa rýchlo kardinálom a potom v roku 1978 16. októbra pápežom. A toto by nikto nepredpokladal. Je najmladším pápežom. A najmladší v tomto porozumení, že je veľmi mladý duchom. Je hercom, je športovcom, je neuveriteľne citlivým človekom v tom umeleckom vyobrazení svojej duše. A takým úderom sa ukazuje svetu. Rozumiete? Prvé jeho slova. Nebojte sa, nemajte strach otvoriť dvere Kristovi. A zdá sa, že toto bude začiatok neskutočnej revolúcie v cirkvi. Lebo to je úplne niekto ako keby z iného sveta. Rozumiete? Pápežstvo bolo v minulosti tak rituálne. A je prvý, ktorý sa tak oslobodzuje od tých všetkých diplomatických dohovorov. A ľudia si pretierajú oči z prekvapenia, čo je to za pápež. On je jej pápež. Máriin pápež. Ktorý sa neoddelí od druženca. Neustále sa ho modlí. A pamätáte si, 13. máj, 81. rok, na meste svätého Petra, objavuje sa profesionálny vrah, Ali Akča, ktorý potom mu hovorí, ako je možné, že ty žiješ, ktorý strieľa na pápeža zo vzdialenosti 3 metrov, ktorý páli 3 strely priamo do srdca. A teraz sa tak pozerám, ako to ona všetko pripravuje. 13. máj. Deň predtým pápež dostáva najnovšiu sanitku. Tá prvá bola už dosť stará. Tá nová je moderná s najnovším vybavením. Čiže túto sanitku dostáva ako dar 12. maja, deň predtým. A táto záchranka prichádza veľmi rýchlo k nemu. A to s najmodernejšou výbavou. Pápež je ošetrovaný. A teraz vodič, ktorý bol profesionál a veľmi dobre poznal Rím. A náhle robí niečo, čo predtým ešte nikdy nespravil. A čo dodnes nie je schopný vysvetliť. Namiesto toho, aby išiel najkračšou cestou do nemocnice, on ide najdlhšou cestou do nemocnice. A nevie prečo. Lebo jeho ruky niekto iný riadi. Ako keby niekto iný držal volant. Takže namiesto toho, aby išiel s krátkami, ide dookola a neskôr sa ukazuje, že to je zázračný manéver, pretože v tom istom dni bol veľký pochod za potraty v Ríme, ktorý blokoval celé centrum Ríma a aj to centrum, ktoré bolo spojené s nemocnicou. A keby pápež s tou záchrankou vošiel do centra, jednoducho by zomrel. Takže rozumiete, niekto riadil týmto volantom, že sa tomu vyhli, išli dlhšou cestou a vyhli sa tomuto pochodu za potraty v Ríme. Bol to pochod za potraty. Nakoniec dorazili do nemocnice Gemelli. Pápež hneď ide na operačný stôl, otvárajú ho a lekári nevedia, čo povedať. Pretože prvýkrát v živote vidia špirálovitý led strely. A to z pištole. Nabojnice vošli do tela jedna, druhá aj tretia a začali sa vyhýbať všetkým dôležitým artériám a vyšli z tela. A oni pozerajú, ako to je možné. To sa nedá vysvetliť. A preto ani Ali Akča, keď pápež k nemu prišiel do väzenia, a to, aby mu odpustil, tak prvé slova, ktoré Ali Akča povedal,
Ako je to možné, že žiješ? Ja som do teba strieľal a ja som profesionálny zabijak. A to zo vzdialenosti 3 metrov, priamo do srdca. Ako je to možné, že ty žiješ? Ale to je jej pápež. A ona povedala, že kto bude robiť to, čo ona hovorí, ona ho zachráni. Ona bude pri ňom. A až vtedy, keď on prichádza k sebe po tomto atentáte, sám priznáva a uvedomil si, že je 13. máj, že je to výročie Fatimy. A vtedy sám v nemocnici povedal niečo zaujímavé. Musím sa priznať, že nepoznal som dobre Fatimu predtým. Takže si vyžiadal všetky dostupné dokumenty, čo sa týkali Fatimy. A keď tam v nemocnici, tak prichádzal k sebe, porozumel, že potrebuje pripraviť celý svet na zasvetenie celého sveta nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. A začal prípravu a trvalo to 3 roky. 25. marca 1984 pápež kľačí pred sochou Panny Márie z Fatimy a prosí o záchranu tejto planéty. Lebo keď si pamätáte, toto bol čas finalizácie studenej vojny. Bolo také veľké medzinárodné napätie vo svete, spojené s tým, že na jednej strane bol Sovietský zväz a na druhej Amerika. A prakticky, keby ktokoľvek sa rozhodol stlačiť ten gombík na odpálenie nukleárnej bomby, bolo by po nás. To napätie bolo obrovské. A preto sa pápež modlil: Mária, zachráň nás od tejto nukleárnej vojny. 25. marec. A o necelý mesiac a pol neskôr, 13. máj, 84. rok. Len tak náhodou. Rusi povedali, nedbalé zahodenie cigarety začalo reťazovú reakciu, a to v Severnomorsku, kde Sovietský zväz mal polovicu svojho nukleárneho arzenálu. Vtedy došlo k sérii neskutočných výbuchov. A v priebehu niekoľko hodín Sovietský zväz stratil polovicu svojho nukleárneho arzenálu. 13. mája 84. roku. A už nemali šancu vyhrať vojnu. A v spojení s tým začali dialog so Západom, s Amerikou, čo je potom nazvané perestrojka. Rok 1884. Lev 13. vidí satana, ktorý chce za 100 rokov zničiť cirkev a svet. A počúvajte, mňa to fascinuje, že Panna Mária povoláva jedného muža, ktorý je jej úplne oddaný a pripravuje ho medzi iným k tomu, aby vypovedal modlitbu, a to v priebehu niekoľkých minút, ktorá zachránila svet od sebazničenia. Pretože, ako povedala sestra Lucia, Panna Mária mi povedala, že niekoľko mesiacov neskôr mala vypuknúť nukleárna vojna, po ktorej už by nebolo čo zbierať. A my by sme už v tomto kostole neboli. Rozumiete, kedy ona vstúpila? V poslednej chvíli, kedy sa zdalo, že diabolské plány sú už na vrchole završenia a diabol triumfálne zničí svet, privedie ho k totálnemu nukleárnemu napätiu a všetkých už má v hrsti. A Mária pripravuje svojho človeka, ktorého školí v čoraz jej väčšom poznávaní a láske. A prichádzame do momentu, v ktorom tento človek, jej zasvetený, vypovedá niekoľkominútovú modlitbu, ktorá mení históriu tejto planéty.
Či rozumiete, prečo sme tu vôbec my? Ako každý z vás je dôležitý v jej plánoch. Čo to znamená žiť v jej zasvetení? Ako ťa ona môže mocne použiť pri víťazstve jej nepoškveneného srdca a rozmlaždenie satana? Či tomu rozumieš? A my vchádzame v čoraz ťažší čas. A to z roka na rok. A tieto satanské plány a písmo sa musí splniť. Apokalypsa sa musí vyplniť. A tieto plány budú naozaj silno viditeľné na tomto svete. A to globálneho teroru, nového svetového poriadku, na čelo ktorého sa postaví Antikrist, pripravený k tomu, aby sa ukázal svetu. A to bude čas nepredstaviteľných prenasledovaní. Ježiš hovorí, prenasledovanie ako nikdy nebolo a už ani nikdy nebude. Hovorí, že keby neskrátil čas svojho príchodu, nikto by nezostal verný. To bude takéto prenasledovanie. Ale potomstvo nevesty v tomto čase prenasledovania bude neuveriteľne víťaziť. Ono odíde na púšť. Pôjde mimo systém. Pretože systém bude v pazuroch Antikrista a globálneho poriadku. A preto tí, ktorí budú jej zasvetení, ako hovorí Apokalypsa, pôjdu na púšť ďaleko od hada. Ale tam, na púšti, budú zakúšať nadprirodzenú Božiu starostlivosť, nadprirodzenú Božiu ochranu. Božie slovo hovorí, že budú živení samotným Bohom na tejto púšti. Či tomu chápeš? Kto? Jej zasvetené deti, synovia a dcery Márie. Hovoril som vám, dokonca aj keď sme boli naposledy v Medžugorí, rozprávala nám vizionárka Mária, ako v čase zjavení hora bola obklúčená policajtami. Začal sa teror a prenasledovanie vizionárov. A aj napriek tomu prichádzali na horu zjavení, lebo tam Panna Mária prichádzala k ním. A Mária hovorí, modlili sme sa nahlas, ruženec. Spievali sme piesne Panne Márii. A okolo nás chodili policajti a oni nás ani nevideli, ani nepočuli. Boli sme pre nich neviditeľní. Počúval som svedectva jedného misionára v Číne, ktorý sa votrel do podzemnej cirkvi. Viete, že v Číne sú veľké prenasledovania. Trest smrti za prechovávanie Biblie. Trest smrti v niektorých provinciách za stretávanie sa na akomkoľvek kresťanskom stretnutí. Sú dávaní do väzenia, zabíjane sú celé rodiny. Keď zistíte, že niekto je kresťan, nejaký člen rodiny. A tento misionár mi rozprával, že keď sa dostal do tejto podzemnej cirkvi, opýtal sa, dejú sa tu nejaké zázraky? A oni hovoria, áno, sú obyčajné a neobyčajné. No, a aké sú tie obyčajné? Modlíme sa a slepí získajú zrak. Chromí chodia. Po modlitbe máme dokonca aj niekoľko skriesení z mŕtvych. Máme situácie, že sa nám rozmnožuje jedlo, modlíme sa a Božie požehnanie neskutočne koná. A pýta sa, keď toto sú obyčajné, tak potom aké sú to neobyčajné? A oni hovoria, neobyčajné sú spojené s Eucharistiou, sú spojené s modlitbou. Keď na dohodnutom mieste, mimo dediny, sa ideme modliť, aby sme boli spolu, tvorili cirkev. Modlíme sa všetci v rodinách, doma, pred odchodom. A potom vychádzame, prikrytý krvou Ježiša. A ideme na miesto modlitbového stretnutia. Prechádzame okolo kontroly. Prechádzame okolo vojska, ktoré kontroluje našu provinciu. Sme neviditeľní. Prechádzame okolo nich a oni nás nevidia.
Prichádzame na miesto modlitby. Modlíme sa všetci spolu. Posilňujeme sa. Posilňujeme sa telom a krvou Boha. A potom sa vracame do svojich domov. A opäť prechádzame okolo kontroly polície a oni nás nevidia. A ona nás volá na takúto úroveň viery a dôvery. Lebo len taká úroveň viery a dôvery zachráni vieru v našom srdci. Vernosť Ježišovi až do konca. Bratia, postavme sa na koniec. Opakujte za mnou takto. Mária, moja nepoškvrnená mama, odovzdávam ti celé moje srdce. Odovzdávam ti všetko to, s čím si neviem rady. To všetko, nad čím nemám kontrolu vo svojom živote. Prosím ťa, príď ku mne. Príď a rozmliaždi všetko zlo v mojom živote. Bezhranične ti dôverujem. Stojím pred tebou v úplnej pokore. Už nie som hrdina, že sám si s tým poradím. A jedine ty mi môžeš pomôcť. Jedine ty ma môžeš oslobodiť od tohto zla. Chcem ti dôverovať až do konca. Príď ku mne a správ so mnou všetko, čo chceš. A súhlasím so všetkým, čo spravíš. Len aby si ma zachránil od večnej záhuby. Konaj zázraky Božej lásky v mojom živote, Mária. Nedovoľ, aby som zahynul. Nedovoľ, aby zlo vo mne víťazilo. Ale ty kráľuj vo mne. Kráľovna neba a zeme. Pomocnica verných. Kráľovna pokoja. Oroduj za nás. Amen. Amen.